Ahojte moje ľudia, ja som Marek, dneska vás vítam pri Asi to idem dobre, nevadí. Wow, toto som robil asi part 2. Dneska som sa rozhodol, natočím Pigina, ako som urobil ešte predtým, máte to tam v obrazovke. Takže dneska budeme asi hrať raz zase Piginu. Takže toto čo je? To je divný. Asi to je Pigin. Som sa myskol. Toto ma to buglo, videli ste to? To buglo. Asi budem host. Takže ja idem na iný. Idem na toto. Idem nájsť tú hru na toto. Takže kamaráti, som sa rozhodol ako minulý mesiac, takže ešte si toto zahrám. A jaký je zlatý. Toto je fuj. Zase hrám proti Piginu. Potom tam bol Pigin. To čo je tu? Ne, no to odišlo. Ajajaj, toto je Pigin, aby ste vedeli. To bol Pigin asi. Toto neviem, jak sa volá. Tam bol muž. Vraj to bol Pigin, neviem. Poď sem, moje vnúčatko. Ty srandujem. Poď sem, krasavica. Ona vie aj doskočiť. To fakt ne. Čakaj, do tej strany, ne. Doskočiť. Áno, som sa vykol. Ne, tu sú dva, ja sa bojím. Ne, som taký. Aby ste vedeli, som si vymenil skin. Ne, ja sa bojím, ja mám husinu. Husinu kvôli tomu nejde kotol, ako mám husinu. Ne, som tupá. No, som to dal. Aspoň. To ma zabilo asi pekle. Ne! Som si nevšimol. Či tu ide nikto. Tu je nejaký vojak, Pigin. Ne, tu sa nedá ísť naspäť. Ne, si robíš srandu. Ne, tu sa nedá zraziť. Ja som si mal crouch, teda čupnúť. Áno, poď sem, ty moja krasárka. Dobre. To bude part 3. Takže... Ty skokso. Tu sa nedá zraziť, takže si pekle. Ne, tu je nejaký monštrum. Vlastne asi Pigin. Ne. Sme chapter 8. Vieš čo, zabij ma. Ne, toto je ty kso. Ona ma nezabije. Zabije. Eli sa inak zlakol. To je divné. Eli sa inak zlakol. Elvis a Daisy sa zlakli kvôli hre. Takže... Elvis a Daisy sa zlakli kvôli hre. A to náhle. Budem to stíšiť. Sorry. Lebo sa zlakli, takže... No poď sem. Kde si? Haló? Ty kde si? Jeme tam. To má troška ťažko odhľadať, takže... No poď sem, haha. Tak, už som ťa dal. Ťa pomaly dal.
Poď sem, kde si? Haló, haló. Kde si? Som to robil ešte predtým, pred mesiacom, ale chlamom kanály. Takže... Aj bože, ho neviem nájsť, typka. To sa vieme inak dostať naspäť, aby ste nevedeli. Tu si som ťa zbadal. No jasné. Asi druhej strany. Toto je pigina. Pigina. No poď. Ja predbehnem. Týpka predbehnem. Dúfam je pasty. Teraz som sa naozaj mŕtviť, lebo že som chcel spoluhrať. Spoluhláskať. Áno, no poď, už som ťa do... Tak, si poka. Tak si tu. Tu mám pár 2 pomaly. Už ťa mám pomaly, haha. Troška idem tu pomalšie. Lebo že každá pigina hodí pomaly. Tu sú zabarikanované, alebo zaburované. Napríklad. Tam je zabarikanované, alebo zaburované. Zaburované. Každé telo je zabarikanované alebo zaburované. Či zamurované. Kde si, vnúcatko? No poď, už ťa mám. Už ťa mám tvoje telo pomaly. No už ťa mám, haha. Jo, dobehnem, ja som sa toto, dneska prišlo nový update, takže to ešte Vianoce, ja viem, už je po Vianociach, takže ale kde si? No kde si? Aj, počkaj, ma niečo zasrbilo. No už ťa mám. Aha, myslím o tom som nejaký skakač? Alebo kakač? No, z toho mám kúsok. Ne. Ja si to nedám, ne. Asi. Šancu to mám, nedám to, ne. By som to dal na budúce. Asi. Neviem. Skúsime na budúce dohrať asi. Skúsime to za 3 dní dohrať asi celé. Asi. Uvidíme to v tomto videu. Furva tam niečo srbí. Inak tu je svičáreň, takže my sme svičárni. To je pigina chapter 1, potom bude chapter 2, chapter 3. Uvidíme. Na budúce dohráme chapter 12. Ideme hrať na čašku. Ne, som sprdel. Ne, game over, teda koniec, haha. Nevadí. Dobre. No, Jurko ešte hral. Dobre, skúsim vám na úse veľa Jurkovi, len sa mnou poje hrať toto. Ja mám nový panáka, takže čo si myslím, ja prvé si myslím nič. Takže nevadí, idem hrať proti Piginu. Mám furt husinu kvôli zime. Mám studené ruky. Ja idem z chapter 12, teraz ideme skúsiť chapter 12. 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1. Ne! Som sa už optal 12. Ne. Vyberať toto. Chcem toto, prosím. Len mi to klikol. Niekto to, prosím. No, okej. Šikovný, okej. Poďme na druhú stranu. Budem hrať proti Piginu. Piggy, okej. Ideme na štart. Dobre, som došiel, aha. Vertis, playing is Georgie. Piggy, vás troška neviem po anglicky, lebo že viem niečo anglicky, víš to. Troška neviem, takže no, troška viem, no. Neviem, niečo viem, neviem, víš to. Táto, sorry, no. A vieš aj to je to, či ne? Ne. Tá si legová. Iba v zlepšenej hre ide. O tom. Treba zase Hammer. Ne, to je najhoršie Hammer. Na som svete. Ne. Ne, ahoj, Piggy. Kapi. Ne, tuto. Ja tam asi nespadnem. A mal by si aj tu spadnú. Či nie? Čože to je? To je také, no. Ja si som to ešte... Áno, ahoj. Rozhodol Piginu, pozrite sa. My sme tu dvaja Piginy. Vyhrám na Piginu, to je aké bíle. Už pomaly tačom roka povíš to, aké mám povery. No pekná hubička. Ne, tu nebude. Nedojde furt šlaky, takže ja si myslím, ja nič si nemyslím. No aj bože, nič. Asi nič tu není. Pekná hubička. Mal tu vianočnú Piginu. Takže prvýkrát to bolo asi takto video ako vždycky. Musím to vám ukázať. No poď. Čas dostajem. Ty sračiar jeden. Upa, sorry za to, no. Za to ja nemôžem, takže... Nemaj skákať, Piginka. Okay. No poď sem, už ťa skoro mám. Aha. Jasné, už sa mám. Yes, už ho mám. Yes. Aj bože, som zavolal skočiť, sorry za to. Kde je tá skrátka? Tu je. Neviem, prečo dáme toto isto. Ktorý sa hodí na multiplayer. Tá Piginka je rýchla, no ja nesom. Ida, nevadí. Tu je nejaké textúr mapy, nejaké také Aj bože, tu nič ani nie je poriadna Piginka. Sorry za to, no. Už ťa mám! Keď ťa podarí aspoň. Na Piginka. No poď. Aha. Ne, dobre. Aj Jajaj. GG. Takže. OK. Dobre. Ja si neviem hrať dobre. Keď sa vám videjko páčilo, dajte like, odber. Bol som game over, sorry za to. Dajte like, odber na budúci, kde bude tak zatiaľ čau. Už bude klasické zatiaľ čau.